Ahojte. Dnes sa pozrieme na jednu z najluxusnejších a najikonickejších automobilových značiek na svete s odhadovanou čistou hodnotou približne 85 miliárd dolárov. Značku Ferrari. No za elegantným dizajnom a neuveriteľnou rýchlosťou tejto značky stojí príbeh chlapca, ktorý vyrastal v rodine kováčov, nemal formálne vzdelanie a kedysi ho odmietli prijať do práce v automobilke. Počas dospievania prišiel o otca aj brata a bez peňazí či známostí takmer skončil ako bezdomovec na uliciach Turína, zatiaľ čo nasledoval svoj sen stať sa pretekárskym jazdcom. Netušil, že jeho neúnavné úsilie ho dovedie k vybudovaniu najdominantnejšieho pretekárskeho tímu v motošporte a zároveň k vytvoreniu jedného z najfascinujúcejších výrobcov áut na svete. Toto je neuveriteľný skutočný príbeh Enza Ferrari a legendárnej značky, ktorá nesie jeho meno. Ferrari. Enzo sa narodil v roku 1898 v starobilom meste Modena na severe Talianska. Kým sa Taliansko zmietalo v chudobe a nestabilite, jeho otec úspešne viedol kováčsku dielňu. Hoci rodine zabezpečoval pohodlný život, Enzo už od detstva vedel, že kováčom byť nechce. Rodina Ferrari patrila medzi málo rodín, ktoré vlastnili malé auto, čo v mladom Enzovi prebudilo fascináciu automobilmi. Jeho záujem ešte zosilnil, keď ho otec vo veku 10 rokov vzal spolu so starším bratom Dinom na ich prvé automobilové preteky. V tom čase boli automobily v Európe stále novinkou a preteky boli mimoriadne nebezpečné. Jazdilo sa po prašných cestách bez zvodidiel a bezpečnostnej výbavy, pričom smrteľné nehody boli bežné. Napriek tomu Enzo okamžite vedel, že chce byť pretekárskym jazdcom. Jeho sny však prerušila Prvá svetová vojna. V roku 1916 mu zomrel otec na zápal pľúc a krátko na to aj brat, ktorý ochorel na fronte. 18-ročný Enzo tak zostal bez rodiny, bez práce a bez peňazí. V roku 1917 narukoval do talianskej armády, kde pod ťažkými podmienkami podkúval mulice. Neskôr ochorel na španielsku chrípku, no vďaka rýchlej hospitalizácii prežil. Po vojne sa rozhodol nasledovať svoj sen a odišiel do Turína, centra talianskeho automobilového priemyslu. S odporúčacím listom z armády požiadal o prácu vo firme Fiat, no bol odmietnutý. Nakoniec si našiel prácu v malej dielni a neskôr sa dostal do milánskej spoločnosti CMN ako testovací jazdec. V roku 1919 debutoval na pretekoch a postupne si budoval meno. V roku 1920 dostal ponuku vstúpiť do pretekárskeho tímu Alfa Romeo, ktorú prijal. O 3 roky neskôr dosiahol svoje prvé víťazstvo. Práve v tomto období sa zoznámil s grófkou Paulinou Baracca, ktorá mu navrhla používať vzpínajúceho sa koňa, symbol z lietadla jej syna, vojnového hrdinu Francesca Baraccu. Tento znak sa neskôr stal ikonickým symbolom Ferrari. V roku 1929 založil vlastný tím Scuderia Ferrari, ktorý spočiatku fungoval ako oficiálna pretekárska divízia Alfa Romeo. Tím zaznamenal obrovské úspechy a stal sa jedným z najlepších v Európe. No v roku 1937 bol tím pohltený Alfou Romeo a Enzo bol neskôr z firmy prepustený, pričom mu zakázali používať vlastné meno na autách po dobu 4 rokov. V roku 1939 založil vlastnú firmu Auto Avio Costruzioni. Po druhej svetovej vojne, počas ktorej jeho továreň dvakrát bombardovali, sa rozhodol vrátiť k pretekaniu. V roku 1947 predstavil prvé auto nesúce jeho meno, Ferrari 125S. Hoci prvé preteky nedokončilo, čoskoro nasledovali víťazstvá a značka sa začala presadzovať. Aby financoval pretekanie, začal vyrábať luxusné športové autá pre verejnosť. Modely ako Ferrari 166 či 250 Testarossa sa stali ikonami.
Dizajn jeho cestných áut zabezpečovala slávna talianska karosáreň Pininfarina, ktorá navrhla väčšinu modelov Ferrari až do roku 2017. Napriek úspechom však Enza zasiahla osobná tragédia. Jeho syn Dino, ktorý trpel svalovou dystrofiou, zomrel v roku 1956 vo veku 24 rokov. Táto strata Enza hlboko poznačila a nikdy sa z nej úplne nespamätal. V 50. rokoch čelila Scuderia Ferrari silnej konkurencii tímov ako Cooper a Lotus, ktoré priniesli revolučnú koncepciu motorov umiestnených v strede vozidla. Enzo však dlho odmietal zmeniť svoju filozofiu a veril v silu tradičných motorov V12 a V6. Tento postoj spolu s tlakom na víťazstvo viedol k viacerým tragickým nehodám vrátane katastrofy na pretekoch v roku 1957, po ktorej bol Enzo obvinený z neúmyselného zabitia. Napriek všetkým prekážkam, stratám a kontroverziám sa Enzo Ferrari zapísal do histórie ako muž, ktorý z chudobného chlapca bez vzdelania vybudoval jednu z najprestížnejších automobilových značiek na svete, symbol rýchlosti, vášne a talianskej dokonalosti.